No neboj sa, miláčik, to je jedlo. Ibaže z prášku. Obsahuje všetky živiny, čo potrebuješ. Okej, kvik, čo odvrávaš? Papaj. No, vidíš, že ti chutí. No, ak máš málo vlákniny, možno, že ťa aj preženie. Ale nie, že mi to tu urobíš na dlážku. Prdíky. No, vidíš, to je zdravé. No, ešte, že ma máš. To čo to tu tak smrdí? Prechádzame na zdravú stravu. Mami, ale ja si to nemôžem dovoliť v škole a už vôbec nie v práci. Prebovedzme, čo si o mne pomyslia. No, že máš dobré trávenie. Na zdravie. A hrozné spôsoby. No, tie máš aj tak. Vieš čo, musím ísť za Petrom. Konečne mi donesie stelu. Tak pekný deň. Hugo, pozdrav! Ty si mu dala meno po ockovi? A čo? Čo je to meno? Rezervované iba pre veľké svine? Mini prasiatka sú diskriminované, alebo čo? Prosím ťa, neoslovuj ho tak pred stelou, dobre? Fajn, fajn. Super. Ahoj. Budem mu hovoriť, ty podrazácka, hnusná svinia, ty chrapuň jeden bezcharakterný, ty hajzel. Lepšie? Lepšie?